Keď moja babka odišla na onen svet, rozhodli sme sa jej dom predať. Bolo potrebné ho vypratať a táto činnosť padla zrovna na mňa. Moja babka mala dvojposchodový dom s pivnicou a podkrovím. Dom bol celkom veľký, tak som sa rozhodla ísť systematicky. Začala som od sklepa, potom prvé patro, druhé patro a následne podkrovie. Keď som sa 5. deň dostala k podkroviu, prekvapilo ma, že je zamknuté. Podvedome som si uvedomovala, že som tam snad nikdy nebola. Keď sa mi podarilo rozštipnúť zámok a do podkrovia vstúpiť, ovládol ma zvláštny chlad. Pôda bolo v hroznom stave a jediné, čo som videla, keď som sa rozhliadla, boli krabice s vecami. Zaujala ma však obrovská plachta v rohu miestnosti. Keď som pristúpila bližšie, zistila som, že je to zakryté zrkadlo. Na plachte bolo neskutočne veľa prachu, takže bolo jasné, že sa do zrkadla nikto dlho nepozeral. Plachtu som pomalu stiahla a pozerala sa na zrkadlo. Podľa rámu som usúdila, že musí byť naozaj staré. A v ten moment som sa pozerala na môj odraz. Myslela som, že pozerám na samú seba, no v momente som videla rozdiel. Môj odraz v zrkadle bol iný. Mal tmavší, neprirodzene hlboký pohľad a šialený úsmev na tvári, ktorý ma bude strašiť do konca života. Neviem prečo, ale v ten moment som dvihla ruku. Keď som si však uvedomila, že môj odraz v zrkadle sa nepohol, s panikou a krikom som utiekla. Doupratovať dom som sa vrátila až po pár dňoch, no akoby tým, že som odkryla zrkadlo, bolo všetko inak. Počula som kroky, zvláštny smiech a volanie svojho mena. Posledný deň upratovania som sa tam rozhodla prespať, aby som ráno dorobila všetky veci. V noci som sa však zobudila na to, že na mňa niekto pozerá. Keď som otvorila oči, uvidela som pred sebou siluetu. Vydesilo ma to natoľko, že som utiekla z domu a už som sa tam nevrátila. Na druhý deň som si zaplatila firmu, aby dom doupratovala a následne ho predala. No majitelia tam dlho nevydržali. Ani tí potom a ani tí ďalší. Povesť o tom, že v dome straší, sa rýchlo rozkríkla po okolí a posledným majiteľom sa už nepodarilo predať. Od tej doby v dome nikto nebýva. Hovorí sa však, že občas, keď idete okolo, môžete vidieť sa niekoho v okne alebo počuť neprirodzený smiech.